Ďakujeme. Takže toto bolo asi tak všetko. Ďakujeme veľmi pekne, veľmi ešte skvelé publikum. A tak dobre ešte jedno, ale fakt iba jedno. Keď ináč nedáte, tak dáme ešte jedno. Tak ešte jednu borovičku teda. Pivo! Počujte, ale teraz sa opýtam, a čo dáme? Ne. Ale zase najlepšieho gitaristu ešte sme nezahrali. Hej, Joe'a môžeme ináč. Môžeme si odhlasovať. Takže chcete Hej Joe alebo Černú noc? Hej Joe, Hej Joe, a obidve. Máte na výber. Kto chce Hej Joe, nech zdvihne ruku. Jas. Štyria. Kto chce Black Knight, nech zdvihne ruku. Ja ti, výborne, ja ti hrám. Hráme Black Knight, výborne. Dobre, zase hráme najlepšiu kapelu. Druhú najlepšiu. Ale Hej Joe'a môžeme dať ako pridavok number two. Môžeme, sme pripravení, Kroko, chyť ten krk, prosím ťa, nechytaj ten mikrofón. Black night.
pekne, takže toľko to Black Knight, toľko to Černá noc, Donová, obsadenie, Vladislav, Gombor, Šo!